Nazdar všetci, ja som Stem a vítam vás po dlhej dobe u nového videa a v tomto videu si zahráme legendary hru My Summer Car. Po dlhej dobe táto séria pokračuje, ja som veľmi rád, že som sa konečne dostal k tomuto točeniu tejto série, pretože fakt ako... Fúha, dlho som netočil žiadne herné video a rozhodol som sa v túto hru dohrať. Keďže za nejakú tú dobu už bude vychádzať My Winter Car, no a aj tak My Winter Car skôr budem točiť v zime. A predsa len sa blíži leto a musím si pretočiť dačo na leto, takže ešte cez leto túto sériu určite uvidíte, kým tú hru dohrám, to potrvá dlho, lebo som to ešte nikdy nedohral. Tak či tak, asi ste si povšimli, že hra má lepšiu grafiku, áno, nainštaloval som mod Better Graphics mod. Taktiež tento mod Pixelboard budem updateovať, pokiaľ som zachrtnutý, ospravedlňujem sa, ale zrejme ma ofúklo. No, v tomto dieli máme veľa vecí na možnosť. Môžeme buď to srať, alebo ísť nakúpiť, lebo z tohto sa asi nenakrmíme, čo? No, takže je už vhodný čas, za chvíľku téma otvára, akurát venku chčie, no a rozhodol som sa ešte teraz, keďže vyrazíme, tak pôjdeme poslednú jazdu na tomto aute teda s týmto chladičom starým, pretože opa, toto som chcel vypnúť, pretože tento chladič je fakt mizerný, nenávidím ho a tu už nám prišiel nový, takže budeme nasadievať toto a taktiež asi nasadíme túto novú krytku. Toto máme nasadené, ok. No, cestou sa ešte zoberieme sprej čierny, pokiaľ mám, asi mám. Hop, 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 tak. Je to nelesklý? Nelesklý, dobre. Taký by som chcel aj. Asi je tak prelakujeme to auto, aby nebolo odrážlivé. No, idem si iba aj narýchlo v tomto móde zistiť, že kde sú odrazy, pretože mne sa to strašne nepáči a tie odlesky niektoré. Teraz už neviem, ktoré nastavenie to bolo. Zistím z toho vo skrine, nemám náladu to zisťovať. Takže jazda sa cumou ide. Asi nám vypli prúd, tak cez to sa zastavíme ešte pri pošte. Tak nevyhodili nám ho, no. OK. Takže jazda sa cumou. Nemám tu na dopivo navyše? Nemám, dobre. To sa zlakol, fúha. No, startuj. Prosím, ako toto vážne. Hra si zo mňa robí dobrý deň ako, pretože očividne nám niekam odletela batéria. To je veľmi pekné. Som fakt potešený, som impressed hra. Dostala si ma, haha, smejem sa. Taktiež, toto video je test z môjho nového kompu, pretože nedávno mi prišiel už nový komp. Taktiež spekty tohto počítaču budete mať vypísané dole v popise videa, pokiaľ máte záujem si zistiť, aký je nový komp. Musím povedať, že zatiaľ toto video ako test tohto počítaču vychádza pekne. Môže nabitá tá batéria, alebo ma porazí, pokiaľ není. Jop, je plná, je toto správna.
Perfektná jazda. Nesťažujem si. Veľa vecí povypínalo, lebo mi to začalo sekať z nejakého dôvodu a ešte sa to prisekáva. Podľa mňa to je tým módom na Better Graphics, pretože reálne už vtedy to sekalo. Jo. Pridal som si teraz taktiež za pár vecí navyše, nakoniec to nie len backpack, ale aj toto. Konečne. Tak. Som spokojný. A ideme hľadať ďalej nákup, pretože nemáme to dokončiť. Ktorú nedokončiť. Takže Sitten voit muakin vähän autella välillä. Ja siinä on sulle vähän rahaa, kun sinä kuitenkin sitä tarvit. Môžeme riadiť toto auto. OK. Ja pôjdem... Jauko. Dobre. Startuj auto, rýchlo pál domov a ešte toto musíme priviesť, takže
Ty vole. To si trochu odskakal to. OK, a to je z tohto dielu všetko. Budeme musieť opraviť Satsumu, to je navyše vec, ktorá sa neplánovala, pretože sme mali krásnu havárku. A týmto tu sviňucháčom pôjdem najbližšie... asi ten pick-up jedine. No, ja sa z tohto dielu ľúčim, vidíme sa na budúce pri ďalšom dieli z My Summer Car. Vy sa zatiaľ majte krásne a užívajte zbytok dňa. Takže zatím čauko.